Moje meno je Peter Chromek a pracujem v našej nemocnici v Novom Meste nad Váhom ako správca IT. S firmou Comtech spolupracujeme zhruba od roku 2017-2018. Keďže naša organizácia patrí do kritickej infraštruktúry štátu, sme povinní zabezpečiť nepretržitú a hlavne bezpečnú prevádzku a zabezpečiť ochranu dát a osobných údajov pacientov. Firmu Comtech evidujem od jej vzniku. Pre spoluprácu sme sa rozhodli na základe odporúčaní a napredovania vlastne celej firmy Comtech. Pri implementácii sme začali výmenou hardveru. Neskôr sme prešli na kybernetické zabezpečenie, a to je nasadením hardverového firewallu. Po nastavení sme prešli na zabezpečenie koncových staníc užívateľov takisto od spoločnosti Sophos. A ako posledné sme riešili zálohu dát do cloudu kvôli bezpečnosti a hlavne kvôli úchove dát mimo organizácie v prípade nejakého nebezpečenstva. Počas implementácie sa veľmi dobre komunikovalo s technikmi, hľadali sme spoločné riešenia. Čo sa týka ich práce, fakt je to na profesionálnej úrovni, tí chalani vedia vlastne čo robia. Hľadalo sa veľa tých riešení, komunikovalo sa ohľadne toho, vždy sme vedeli nájsť nejaké vhodné riešenie na daný problém alebo problematiku, ktorú bolo momentálne treba riešiť. Spoluprácu s firmou Comtech odporúčam aj ostatným organizáciám a firmám. Stačí sa u nich len zastaviť, porozprávať sa, prejsť si vhodné riešenia, poprípade nejaké námety na vylepšenia v konkrétnej organizácii.